Veľmi si vážim, že tu dnes môžem hovoriť za učiteľov a študentov, za školstvo, ktoré určite ste si všimli, že veľa rokov táto vláda na to kašle. A veľa rokov proste za niečo bojujeme a sme ignorovaní. Prečo to tak je? Vždy, keď učím svojich študentov, tak sa im snažím všetko povedať v nejakých kontextoch, aby to pochopili tie súvislosti. A to, do čoho sme sa minulý týždeň zobudili, do tej nočnej mori, tak to nebolo len tak, to tu bolo celý čas, to tu bolo aj predtým. Ja vám to viem povedať zo svojho pohľadu ako učiteľ, ktorý sa nejakých 6 rokov o niečo snaží. Stále poukazujeme na zbytočne predražené tendre, na zbytočné projekty, na faktúry, ktoré nedávajú zmysel, na to, že sa tu dejú samé nesystémové veci a stále narážame na ignoráciu. Potom 6 týždňov štrajkujeme a premiér tejto krajiny sa s nami nedokáže ani len stretnúť. Potom si od neho vypočujeme... Potom si od neho vypočujeme, že on zistil, kto za tými učiteľmi stál. Sme na križovatke, teraz sa rozhodujeme, čo bude ďalej. A ja by som veľmi bol rád, keby to neskončilo pri tom, že toto zase prejde. Že zase na niečo narazíme, na ignoráciu, zase príde ďalšia kauza a vyfučí to a my si tu postojíme a zase sa všetko vráti naspäť. Áno, chceme zmenu! To, čo je dôležité, čo sme si tieto dva týždne mohli uvedomiť, je, že prečo to tak je, prečo sme ignorovaní, a to nie len v školstve. Je to preto, lebo táto vláda má úplne iné záujmy. Úplne stačí, aby bol minister ten, kto vie slovne najlepšie odrážať všetky kauzy a všetky zametené problémy pod koberec. Preto nám vymenili ministra, lebo dokázal povedať na to všetko iba ďakujem pekne za vaše otázky. Teraz máme ministerku, ktorá zase povedala, že vlastne za tú kauzu, jednu tú eurofondu s tými vecami, môžeme všetci, že bolo by treba prepustiť celú republiku. Áno, je tam preto, lebo vie to všetko teraz oveľa lepšie odrážať, ale v jednom má pravdu. Naozaj za to, čo sa tu dejeme, istým spôsobom môžeme všetci. Moja dcera sa ma tento týždeň spýtala, a prečo sa tí ľudia zobudili, až keď sa stala dvojnásobná vražda? Viete, čo ja chcem veľmi poprosiť, aby som mohol mojej dcere odpovedať za nejaký čas, že to celé malo zmysel. Chcel by som vás poprosiť, aby sme to teraz nevzdali, aby sme pokračovali, lebo to bude veľmi dôležité. Tak ako som hovoril, že sme na križovatke a že z toho, čo bolo predtým, sa dá vlastne vyvodiť, čo bude ďalej, tak vám môžem kľudne garantovať, že tí mocní budú teraz očierňovať tých ľudí, ktorí to tu teraz organizujú. Budú sa snažiť nás oslabiť, rozložiť, unaviť. Musíme vydržať, nesmieme to vzdať. Ja chcem mojej dcere povedať, že to malo zmysel. Vydržať! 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 Vydržať!
A chcem vás poprosiť, aby ste to nezdali, kým ministri nebudú tí, čo najlepšie odrážajú kauzy, ale kým to nebudú slušní ľudia, ktorí sú odborníci na svojom mieste, nie tí, ktorí tam dosadzujú svojich kamarátov kvôli superkšeftom, ale tí, ktorí majú pre tie veci srdce. Dovtedy to nesmieme polaviť a teraz by som vás chcel poprosiť, aby sme to spolu zakričali, tak, aby to počuli aj na úrade vlády, aby to počuli aj v parlamente, že to spolu dokážeme. Spolu to dokážeme. Spolu to dokážeme. Ďakujem vám veľmi pekne. Nezdávajte to.